V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb, pomož nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vyslobod, Ty, Panna slávna, požehnaná. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Tak, volám sa Marián Kufa, som občanom Slovenskej republiky, ale zároveň som aj duchovný otec svojich veriacich. Ako občan Slovenskej republiky mám právo hovoriť do politiky, ale toto právo nevyužívam, ale ako duchovný otec, ako každý otec, má neže právo, ale povinnosť upozorniť na úskalia, ktoré môžu poškodiť moje duchovné deti. Tak teda sa takto vyjadrujem. Pred 2 týždňami sa robila kampaň pred prvými prezidentskými voľbami, kde sa ma pýtali mnohí veriaci, ako sa zachovám a koho budem voliť. Povedal som jasne, že pána Korčoka voliť nebudem. Tedy som povedal, a nepovedal som, koho budem, lebo som sa nechcel dotknúť aj iných úprimných kandidátov. Teraz však ostali 2 kandidáti, pán Korčok a pán Pellegrini. Povedal som vtedy, že pána Korčoka nebudem voliť v 1., 2. ani v 1000. kole. Prečo? Lebo sa vyjadril tak, kde svojim vyjadrením poškodzuje kresťanské hodnoty. A to je čo? On sa vyjadril, že dozrel čas, že môžeme uzákoniť registrované partnerstva. Toto je v hrubom rozpore s kresťanskými hodnotami. A naopak, pán Pellegrini teraz, keďže ostal iba on, povedal, že je proti registrovanému partnerstvu. Medzi tým došli ku mne ľudia, lebo chodia často, všelijaký bol aj pán Sulík, mimochodom boli z jeho strany viacerí, nechcem ich menovať, by nemali problém, ale oni prišli ku mne aj veriaci, ktorí povedali, my sme veriaci, ale takí liberálni, pán farár, prečo by nemohli byť tie registrované partnerstva? Opýtal som sa ich, máte rodičov? 2 rodiny boli. Aj s deťmi, neviem koľko detí mali, to trošku vyrušovalo. Prečo nepodporíte, alebo prečo ste proti registrovaným partnerstvám? Tak som vysvetlil, máte otca, matku? Áno. Milujú vás? Áno. Aj vy ich milujete? Áno. Jeden i druhý pár to potvrdili. Súhlasili by ste s tým, že by bez udania dôvodu vám ukradli matku a nahradili ju 2 mužmi, vašim otcom a cudzím mužom a povedali, to sú vaši rodičia. Alebo vám ukradnú otca a nahradia 2 ženami a povedia, toto sú vaši rodičia. No toto práve registrované partnerstvo podporuje, že deťom, ktorých sa nikto neopýta, jednoducho kvázi ukradneme otca alebo matku. Ukradneme im tým, bez toho, že by sme sa ich pýtali. Toto je základný problém registrovaných partnerstiev, že umožňujeme homosexuálnym párom, aby si neskôr adoptovali deti. A tým vlastne ich okradáme o otca alebo o matku. Spravodlivosť je čnosť, ktorá dáva nie každému, čo si zaslúži, ale každému to, čo mu patrí. Hej, to znamená, dieťa si nezaslúži, povedzme jednoročné dieťa, dom, ktoré, keď rodičia, nedaj Bože, havarovali, zomreli, no nezaslúži si ho, nemá zasluhu, ale patrí mu to. A to je spravodlivosť. A spravodlivosti patrí každému človeku otec a matka. Čiže toto je proti registrovaným. Pán Korčok sa jasne vyjadril, že je zaregistrované partnerstva. Pre mňa je to dostačujúci dôvod, prečo ho voliť nebudem. Pán Pellegrini verejne a odvážne povedal, že je proti registrovaným partnerstvám. Preto verejne hovorím, podporím pána Pellegriniho, lebo odvážne sa prihlásil k tomu, že je proti tomu. To je prvý dôvod. Druhý dôvod, tí, ktorí ma poznajú, viete, že sme 2017, 2018, 2019 a 2020 viedli boj proti Istanbulskému dohovoru, ktorý bol podlo schovaný, proti ideológii gender, ktorá bola podlo schovaná v Istanbulskom dohovore. Vďaka Bohu pod mocnou ochranou Panny Márie a vďaka obyčajným ženičkám a našim matkám, babkám, ktoré s ružencami v ruke každý piatok počas 4 rokov sme chodili po celom Slovensku od Zemplína, od Michaloviec, Humenného až po Bratislavu, po Mariánku.
počas 4 rokov a tí ľudia čoraz viac a s ružencami v ruke bojovali po tej duchovnej stránke proti Istanbulskému dohovoru, v ktorom akoby v sanitke skrytá atomová bomba. To bolo podle. Podarilo sa s Božou pomocou nad tým zvíťaziť. Biskupom som napísal 5 listí, všetkých, 5 listov, 5, majú ich. V poslednom liste som povedal, ak sa podarilo vyhrať nad Istanbulskom dohovore, to ešte nie je koniec, lebo ideológia gender, ktorá je s ňou schovaná, zapustila korene najmä v školstve, najmä v kultúre a v zdravotníctve. Môj list majú biskupy. A som povedal, že treba proti tomu ďalej bojovať. Od 2020 prešlo 4 roky a samozrejme oni ešte hlbšie zapustili korene. No a teraz čo sa stalo? Predchádzajúca vláda pod vedením pána Hegera schválili, ktorí si hovorili, že sú najkonzervatívnejšia vláda. Ako neuveriteľná, že sú to veriaci a najkonzervatívnejší. To je ako keby bol výsmiech. Pán Heger, vieme dobre, že nakoniec mu zostali ešte aj navyše, že bol premiérom 2 ministerstva, zdravotníctva a školstva. Keď minister školstva, pán Grilling, odchádzal a pán Lengvarský, keď odchádzali zo svojich postov, jeden z ministerstva zdravotníctva, druhý z ministerstva školstva, zanechali po sebe také zakerné normy, namierené proti kresťanským hodnotám. Tieto 2 normy však vstúpili do platnosti a zaväzovali lekárov, najmä morálne zmyšľajúcich, nielen veriacich, ale všetkých morálne. Keď nastúpila nová vláda, teraz pod vedením pána Fica, tak pani Dolinková tie normy, ktoré boli proti tie prvé normy zrušila hneď, ale zostali ešte štandardy a tie štandardy boli nebezpečné v tom, že podľa týchto štandardov lekár takzvané liečil svojich klientov tak, že keď sa rozhodlo nejaké dievčatko, puberťačka alebo hociaký občan Slovenskej republiky sa rozhodol, že chce byť dievčatko, že chce byť muž, tak ten lekár v úvodzovkách liečil, to neliečil, ale mrzačil, nahlas to hovorím, mrzačil tieto deti, mrzačil a týchto ľudí. Hej. A takýto lekár bol povinný v tú liečbu poskytovať hormonálnym, nemusel preoperovať, teda zo ženy urobiť muža, ale stačila aj hormonálna liečba, takzvaná liečba, a ak ju podstúpil, ak ju absolvoval tú hormonálnu liečbu, on na základe toho, že dostal potvrdenie, že ju absolvoval, mohol prejsť na matriku a mohol si zmeniť kľudne pohlavie. Čo je nielen proti kresťanským hodnotám, ale proti zdravému rozumu a proti solidnej vede. Proti solidnej vede. Solidní lekári a solidní vedci to vedia, že to je hlúposť. A je to aj podlosť a je to aj proti kresťanským hodnotám. Dneska 3.4.2024 vstupuje do platnosti, teda vďaka pani ministerke Dolinkovej, ktorú pod vplyvom Petra Pellegriniho, preto si druhýkrát vážim Petra Pellegriniho, ktorý je priateľom s Tomášom Tarabom, ktorého si nesmierne vážim, Tomáša Tarabu, ktorý Tomáš Taraba pod vplyvom pričinením Tomáša Tarabu a pána Pellegriniho, pani Dolinkova dnešným dňom ruší tieto štandardy. Tak to sú 2 dôvody, prečo ja budem voliť Petra Pellegriniho.